Úprimne, nikdy som si nemyslela, že to poviem. Ja, ktorá som bola vždy vnútorne poháňaná pohybom, tvorením, dosahovaním, novými víziami a sebarealizáciou, sedím tu v prírode na svojom obľúbenom mieste a premýšľam, aké je spomalenie a zastavenie sa v živote dôležité. A zároveň aj aké je náročné to uskutočniť. A mňa posledný rok naučil, ako sa zastaviť, spomaliť a nájsť cez to svoj pokoj. Moje meno je Katarína Zachar, počúvaš môj podcast Potential in You, v preklade Potenciál v tebe. Skoro presne na deň som takto pred rokom v júli 2025 po rokoch odišla z Bratislavy, z centra mesta, z dynamiky, z hyperaktívneho spoločenského života a presťahovala som sa do malého mesta Banskej Štiavnice, odkiaľ pochádzam a kde som sa narodila. Urobila som to preto, lebo kapitola môjho života v Bratislave sa uzatvorila. Ale svoju ďalšiu cestu, víziu či destináciu som ešte vtedy nepoznala. Mala som za sebou niekoľko ťažkých rokov a bola som veľmi, ale veľmi unavená. Rok 2024 bol veľmi ťažký transformačný rok pre mňa, v ktorom som si prešla 3 rôznymi smrťami. Ako prvé som uzavrela po 15 rokoch Real Woman, zomrel mi otec a prvýkrát v živote som sa ocitla v situácii blízko vlastnej smrti. Takto pred rokom som sa teda cítila naozaj veľmi vyčerpaná. Nevládala som ísť ďalej v tom starom tempe, brutálnom výkone a rýchlosti. Ja som v sebe nemala potrebnú životnú silu na nový začiatok. A priznám sa, že som vtedy ani nevedela, ako vlastne ďalej. Vnútorne som cítila, že to, čo najviac potrebujem, aby som sa posunula vpred, bolo paradoxne proste spomaliť. Oddychnúť si na chvíľu, nájsť pre seba bezpečie, dovoliť si vnútorne spracovať a pochopiť všetko, čo sa mi vlastne stalo. Tak som sa rozhodla načúvať svojmu vnútru a riadiť sa tým, čo mi život prirodzene ponúkal ako ďalší krok a odišla som domov, do svojho rodiska, trochu sa zakukliť, stráviť kvalitný čas s mamou a obnoviť samu seba. Teraz, keď sa pozriem späť, vidím, že to bolo obrovské uzatvorenie kruhov. Vrátiť sa domov, to je najväčšia rekalibrácia, akú som si mohla vôbec dopriať. Odísť od všetkého ruchu, od starého cyklu života a začať načúvať sebe. Vtedy som nasledovala svoju intuíciu a vnútorné vedenie. Dnes chápem hĺbku tohto spomalenia ako môj najlepší krok vpred. Neznamená to však, že spomalenie bolo pre mňa prirodzené. Ja som ešte nikdy predtým takto nespomalila. Od 16 rokov som mimo domu, žila som na rôznych miestach vo svete, starám sa sama o seba. Roky som bola naučená ísť obrovskou rýchlosťou, napredovala som, rástla, tvorila, dosahovala som, vždy som za niečím išla. A navyše osobnostne som rýchly, energetický, expanzívny typ, som zvedavá, dobrodružná. Spomalenie sa som preto najskôr vnímala ako odklonenie sa od svojej prirodzenej podstaty. Ja som sa vlastne bála spomaliť. Bránila som sa, bojovala som so sebou. Moja myseľ hľadala spôsoby, ako sa vrátiť ku starým mechanizmom fungovania. Ako byť znovu busy. Skúšala na mňa všetky triky, ale našťastie neúspela. Život mi totižto pripravil všetky potrebné okolnosti a prostredie, aby som to ustála. Myslím si, že mnohí z nás boli vychovaní a spoločnosťou vedení k výkonu. Sebahodnotu si často spájame s tým, čo vykonávame, či sme produktívni, efektívni alebo úspešní. Bola to veľká téma aj v mojom živote, s ktorou som vnútorne bojovala. A ja som dlhé roky žila v obrovskom strese a pod tlakom. Nevedela som si užiť to, čo som dosiahla, čo som tvorila. Nevedela som sa zastaviť a oceniť seba. V kuse to nebolo dosť, stále bolo treba urobiť ešte niečo ďalšie alebo dosiahnuť niečo ďalšie. Mnohí sa preto asi bojíme spomaliť, lebo sme tak hlboko uväznení v starých kolejách životov a nastavení, ktoré často určujú náš vlastný rytmus a aj hodnotu. Každé spomalenie si od nás totižto vyžaduje niečo pustiť alebo opustiť vo svojom živote. Možno na chvíľu, alebo možno aj navždy. A preto sa tak tomu bránime. Bojíme sa tých otázok. Kto som, ak nepodávam výkon? Ak netvorím?
ak nemám túto pozíciu, pozornosť alebo príjem? Kto som, ak neodozdávam svetu konkrétnu hodnotu? Mne osobne spomalenie pomohlo sa skľudniť a tak zažiť seba samú úplne inak. Cez to spomalenie som dokázala pochopiť, ako sa skutočne cítim a čo vlastne potrebujem. Uvedomila som si, že ani ten stres a tlak na výkon z minulosti mi neboli prirodzené, ale skôr naučené. Človek expanduje svoju kapacitu potenciálu práve cez zažívanie niečoho nového, iného, paradoxne opačného k tomu, na čo je zvyknutý. Pretože až keď spomalíme, dokážeme získať odstup, pozorovať veci, seba a nájsť potrebný nadhľad. Vtedy vidíme, kde nám chýbajú hranice a aj rovnováha. Je to brutálny paradox v tom slow living v totálnej pomalosti Banskej Štiavnice s minimum impulzom, hlavným prepojením s prírodou, kde som bola bez neustáleho zahlcovania sa programom, kávičkami, stretnutiami a udalosťami, na ktoré sme mnohí zvyknutí, mi toto absolútne spomalenie umožnilo spojiť súvislosti, ktoré som dovtedy nedokázala vidieť, lebo som bola zahltená a v rýchlosti. Zastavenie a spomalenie nás stavia z očí v oči svojej vlastnej hodnote a starej identite. Uvidíme, čo už v našom živote nefunguje, čo už doslúžilo, čo sme už prerástli, čo nás už nepodporuje. Uvidíme a rozpoznávame to, čo potrebujeme pustiť, aby sme vytvorili v sebe ten nový priestor pre novú verziu a aj identitu samých seba. Pre mňa spomalenie prakticky neznamenalo nič nerobiť, ale zjednodušiť svoj život a fungovanie. Nesústredila som sa na to mať, vykonať, dosiahnuť, ale na to, ako sa vyprázdniť, uvoľniť a pustiť. Vytriedila som si veci, konečne som sa presťahovala, prijala som bezpečie od blízkych a odovzdala som sa tomuto procesu. Zrušila som rôzne členstvá, záväzky, ktoré som si za tie roky nazbierala a už som ich nepotrebovala. Upustila som od tempa z práce a zjednodušila som to, na čo sa sústredím. Nie veľa cieľov a veľa projektov, ale možno 1-2. Prestala som neustále vyhľadávať spoločnosť. Vyhľadávala som skôr samotu a čas so sebou. Chodila som viac do prírody. Veľa som pozorovala, vnímala svoje pocity a aj písala. Často som napríklad úplne odišla zo sociálnych sietí aj na niekoľko týždňov. Proste som na seba prestala tlačiť, ale učila som sa naplno načúvať svojmu vlastnému rytmu, potrebám a intuícii. Spomalenie je vlastne vytvorenie nového voľného priestoru v sebe a aj prostredia okolo seba, aby sme sa mohli nadýchnuť a veľmi prirodzeným spôsobom expandovať práve tam, kde to najviac potrebujeme. Čo teda pustiť alebo zjednodušiť? Niekedy je to len predstava o sebe. Inokedy potreba možno stále byť dostupná alebo potrebná pre druhých, možno prístup k vlastnej sebahodnote. Niekedy potrebujeme pustiť to, že permanentne potrebujeme dávať výkon, inak sa necítime hodní. Alebo čakáme na to odsúhlasenie od ostatných, aby sme mali v sebe pocit významu, hodnoty. Možno to súvisí s tým pustiť nejakú časť svojho príjmu, aby sme mohli vôbec pomaliť. Pustiť možno na chvíľu aj nejaký svoj životný štandard. Keď som sa pred rokom odsťahovala do Štiavnice, musela som sa vysťahovať z bytu v Bratislave, vytriediť celý byt v Štiavnici, vrátane vecí môjho otca po jeho smrti, aj mojich starých vecí z detstva. Musela som veľa vyhodiť, vytriediť, pustiť a naozaj sa zamýšľať nad tým, čo skutočne pre život potrebujem. Hľadala som jednoduchosť. Menej bolo viac, všetky tie veci ma akoby zaťažovali. A bolo neskutočne očistné, že aj na materiálnej úrovni som takto mohla púšťať. Ja toto moje spomalenie vnímam ako jeden z najdôležitejších procesov tejto mojej cesty naspäť k sebe do oveľa väčšej autentickosti, sily a vlastne do prerodu tejto novej verzie mňa. V tej rýchlosti a neustálej aktivite by som nedokázala integrovať a spracovať všetko, čím som si prešla a premeniť to na múdrosť a hodnotu, z ktorej môžem dnes čerpať. A navyše, všetci žijeme extrémne rýchlu dobu, ktorá náš vývoj doslova tlačí vpred.
Keď sa pozriem okolo seba, tak ľudia častokrát nezvládajú selektovať, spracovávať informácie, ktoré sa na nich valia. Ani to, ako sa rýchlo dejú zmeny. My vnútorne proste nestíhame. Naučené prístupy a strach zo zlyhania nás často tlačia k tomu, aby sme ešte pridali do výkonu, potlačili sme to, lebo to proste v minulosti fungovalo. Avšak viac vedieť, viac urobiť v dnešnej dobe podľa mňa už nestačí. Náš pohár je plný. Sme zahltení. My nepotrebujeme vedieť viac, ale potrebujeme rozšíriť a expandovať vnútornú kapacitu. Inak povedané, upgradenúť svoj vnútorný operačný systém. A na to neexistuje jednoduchá technika, pár otázok alebo nástroj, ktorý to urobí. To nevymyslíme našim ráciom. Nepomôže nová stratégia alebo plán. Vyžaduje si to viac. Náš celý zdrojový potenciál. Potrebuješ zapojiť do procesu aj svoj duchovný a fyzický rozmer. Nie len svoju myseľ alebo rácio. Niekedy proste najlepšia cesta vpred nie je ísť ešte rýchlejšie, lebo všetci okolo bežia. Paradoxne, niekedy pre posun vpred potrebujeme práve spomaliť. Je rozdiel medzi rastom a vývojom. Rast znamená, že rozvíjam a posúvam cez konkrétne kroky ďalej smerom von to, čo už existuje. Hlboká premena a skutočná zmena, keď chceme niečo zásadne zmeniť okolo nás alebo v sebe, si vyžaduje od nás vývoj. Tam rast nestačí. A vývoj sa nedeje expanziou smerom von, ale rekalibráciou a prestavbou v našom vnútri. Vývoj si vyžaduje pustiť staré, aby sa vytvoril priestor pre nové. Vývoj v nás prebúdza akoby novú kvalitu, novú verziu, ktorú potom prejavíme a realizujeme smerom von. A aby bola zmena reálna a trvalá, musí sa náš vývoj udiať na 3 úrovniach zdrojového potenciálu alebo potrebuje prebehnúť cez tieto 3 úrovne, a to je fyzická, mentálna a duchovná. Hlboká trvalá premena a vývoj si totižto vyžaduje to spomalenie, bezpečie a púšťanie toho starého. Tu vstupuje do procesu duchovný rozmer človeka, alebo ja to rada nazývam aj kapitánka nášho bytia, naša duša, ktorá vie, prečo sme tu, kam ideme a čo na to potrebujeme. Je to také naše vyššie vedomie, vyššia inteligencia, múdrosť v nás, ktoré nás prevedú cez to neznámo do novej kapacity nášho potenciálu a novej verzie seba. Ja sa na to pozerám ako na taký kvantový skok alebo vývoj. Raz za čas každý potrebuje rekalibrovať seba, svoju energiu, zmysel a aj smerovanie, aby sme mohli siahnuť hlbšie do svojej kapacity. Posunúť svoj život na novú úroveň, ktorá viac rezonuje s tým, kým sme. Všetko to, čo zbierame okolo seba, na čom častokrát staviame svoju identitu, nie je v konečnom dôsledku až tak potrebné. Dá sa žiť aj jednoduchšie, ak potrebujeme spomaliť. A vždy vieme zasa zrýchliť. Netreba sa toho báť. Tento môj posledný rok zastavenia mi poskytol najväčšiu hĺbku a najväčší pokoj, aký som kedy v živote našla. A som za to neskutočne vďačná, pretože väčšinu života som v sebe niesla taký nepokoj, vnútorný konflikt a vychádzajúci hlavne z mojich vzorcov a vnímania svojej sebahodnoty. Posledné roky hlbokej transformácie mi pomohli to pochopiť, pustiť, prekročiť a nanovo samu seba uvidieť. Spomalenie ti teda umožňuje vidieť, kým už nie si a dáva ti príležitosť urobiť novú voľbu o tom, kým túžiš byť a vytvoriť vo svojom živote nové usporiadanie, ktoré je vo väčšom súlade s tým, kým si. A nová kapacita nášho potenciálu sa neaktivuje pod tlakom, ale otvára sa vtedy, keď v sebe vytvoríme nový priestor a nájdeme vnútornú rovnováhu. Tak pozývam aj teba k zastaveniu a spomaleniu sa. Ak po vypočutí tejto epizódy v sebe cítiš, že to naozaj potrebuješ. Môžeš začať otázkou, ktorej oblasti svojho života vlastne potrebuješ spomaliť, ale nedovoluješ si to. Možno je to zo strachu z toho, čo príde, zo strachu z tých otázok, kto som, ak nekonám a nepodávam výkon, kto som, ak niečo nemám alebo nedosahujem. Ale niekde vnútri cítiš, že tú zmenu potrebuješ.
ale nevieš sa k nej dostať cez rácio, cez ten výkon. Ono si to vyžaduje hĺbšiu prácu a to spomalenie je prvým krokom. A založila som takú online komunitu Potentially New Next Level, do ktorej sa môžeš pridať. A ďakujem. Počujeme sa pri ďalšej epizóde podcastu Potential in You.